Čaute všetci, ja som Bobrík a prvého dielu zo Skyblocku, ale nám sa tu akurát robí noc, takže to je jedno, proste urobíme si tu lava zdroj a budeme mať. A Marťana, som tu spoločne s Marťanom a jeho bambulákmi. Čaute bambuláci. A môžeš zatiaľ pokazať ten strom, prosím? Si tu niečo nastavím. Čo? Takže toto bude taká séria z Skyblocku, lebo nám už prestalo napadnúť, čo máme robiť, lebo mne sa zresetol ten tablet, takže Clash Royale mám úplne preč. Minecraft sa mi tiež vypol, ten svet, čo sme mali, takže asi to nám preč a budem to robiť od znova, alebo urobíme proste novú sériu, lebo nemá cenu. Lebo ja som nemala neopísaný sieť, že by som si to vrátil späť a všetko, čo som tam mal, takže dúfam, že to nevadí, toto si vrátime späť. A ja tu hovno vidím. A nie, aha, ja už som padla. Čo robím tu na strome? To som sa spánula ja, choď dole. Choď dole. Kedy si ako? Bobrík, však skoč. Tu. Sem poď. Ale ja neviem, kde... Ale však sem. Tam? Hej. Ja kvôli tebe musím ísť znova na strom a hore. Lebo je najbezpečnejší. Prečo to... Toto je taký skyblock, ktorý robili ľudia. Takže nechápem sa, prečo tu máme dve kyblíky vody, ale tak pohode. Asi jeden na záchranu. A melon CD, pumpkin CD, huby tak ja idem znova hore a potato. Do kacať. Ideme urobiť... A tuto by to malo byť. Tuto by malo byť bedrock, neviem, či ho som urobili. Dúfam, že hej. Nie. A jak nie, tak pôjdeme do kreatívu a čítneme. A to je sand? Však si zapni breakdance na najvyššie, aby si videl. Počkaj, že ja Breakdance? Kde to je? To sans. Aha, ja mám na nulke. Hneď vidím lepšie, vaši diváci. Ja som nevedel, že to ide aj takto. Aj oni nevidia, tak si zapni aspoň ešte viac, aby videli niečo v tej tme. Počkaj, ja si... Kamo, ten strom sám od seba nenarastol, podľa mňa ho robil nejaký človek. To vidno, že to robil niekto. Ja to robím naopak, ja to sa musím vrátiť. Ale toto je creeper strom, Počkajte, tuto by malo byť bedrock. saplingy. Tu máme iba sand, nechápem. Zatiaľ mám len jedno apple. Bude to tak 15, 13, 14 minútové videa. Neum obsidian. Ne! To robí zle. Dobre. Už máš ten strom? Nie, ja ho zhora káčem. Zoberám si 2 dreva. Počkaj, no, to som ti mohla radšej hodiť. Ale kamo, veď to je strašne... Vidno, pozri sa, že vidno, že to robil nejaký človek. Pozri koľko stromu. A úplne sú od seba. To sú také vedia byť krytové. Ale to nevyrástlo. On spravil ten strom. Táto som vrátim. Neviem, na čo tu ale boli 2 prvú vody. noc by som ešte nehral na defenzity, lebo... Ja mám na čo tu boli 2 vody. Na nekonečný zdroj. Pôjde. Aspoň dobre. To celkom dobre urobil. Na nekonečný zdroj, a na čo nám bude nekonečný zdroj? Neviem. Aha. Keby sme náhodou my umreli, čo z nás pozme? Zober tam ten sapling! Zober tam ten sapling! Sapling! Zober tam ten sapling, Bobrík! Kde? Tam. Aspoň jeden máme a dúfam, Ja ich mám 14. No. To ty si nabral. Však sa vravím, že to niekto spravil. Že to není normálny klip strom. Tam je ďalší sapling. Ber ho. Bobrík. Máme ich 14. A nevidím ho. Je rovno oproti tebe. Oproti? Úplne na kraji. Nejde. Ja tu nevidím.
Tak si asi slepý, lebo tam padol. Sapling spadol do vodu. Ja Hodíš mi jedno drevo? Ja si už toľko toho saplingov nechám, mám ich 16 je čas. Musíš dávať jedno celé. Čak ja som na strome, však sa to celé zrúti. Ej! Ok, idem chytať sapling a idem. Vidíš? Vidíš, bol tu sapling! Pozri sa, že tu bol sapling. Bobrík, pozri, že tu bol sapling. Vidíš? Dobre. Vidíš ho? Pozri sa. Otoč sa. Nechcem ho vidieť. Že sa dal do lavy, že? Moje veci. Ej, aj so saplingami! Ja ťa prisapijem. Saplingy sú dôležité. Ja mal som jeden sapling. Už by sme ich mohli mať 19. Už 20 sme ich mohli mať. Nestačí ti 19. Nie. A ich potrebujem 20. Už máš 20? Nie, 19. Nevadí. Ne, potrebujem 3. Nestačilo iba 2. A tak to je jedno. Toto radšej už odložím do časti. Radšej. Na čo mi je na drevo? A len tam by som mohol dať. Moje drevo. Moje drevo. Hop. Ako si to spravil krivo, hen tam už nedočiahnem. To je blbec. Bytočne nám uchodí drevo. Hop. Ja budem robiť asi mob-trapku. Nie mob-trapku. Spawnovaciu miestnosť, vieš, takú plošinu a tam sú spawnovať. Mi všechno cobblestone chodí. A kde si dal ten nekonečný zdroj? Ja mám jednu vodu tu. Jedna voda What? Prečo sú tam krídle? Lebo jeden lava, jedna voda. Tak počkaj, nekop. Ja ti to sem za chvíľu vrátim, hej? Nekop teraz. Ale pohni. Prečo sem dal sand? Poviete mi niekto? No však to som sa te pýtal. No, vylejú sem späť. Ja sa zdá, že to nemusí byť takto. To môže byť takto. Halína. Dúfam, že nerobím blbosť. Čo robíš? Blbosť, toto tu nesmie byť. Robím blbosť, inak by sme mali obsidian. No, robíš blbosť. Ináč by sme mali obsidian, lebo toto by sa No však. nakop. Sa pozrieme, ja by som spravil nejaké tie farmy. Hej, On už nejde ten bug to. Už to nefunguje. tak si vykop diery sem a toto budeš stať a budeš kopať. Hej, ja si to skôr na druhú stranu. To chcem spraviť, aj? Som sa ich chcel spraviť toto. What? Ja môžem spraviť enchantované, ja jablka. Ja sa čudujem, že mi tam ukazuje enchantované jablko. Čo môžem toho vykraftiť. Ani by si nevedel predstaviť. Modička. Ja už mám kamene, to Ne, ja som spravil button. Ja ďalší button som spravil. Ja som mala prdlo. Nefunguje to. Všetko chlapov mi ide do ľavy. Čakaj, tak ja ti niečo spravím. Hoď mi aspoň, neviem, koľka tých sa to robí. Hoď mi 3 cobblestone, alebo čo? No. Ne, ja som spadol! So všetkými cobblestonemi? Ja som mal strašne veľa vecí. Kobol hlavne. Nie kobol. Kobol si odložil? Nie, ale ja som teraz na zemi sa spawnoval a budem musieť nejako výjsť hore, takže Pošlem ti vodu. no, aspoň si tu pozbieram veci, ktorými sme zamerali. Nechal si tu nejaké kyblíky, dobre.
Ešte si pozbieram nejaké veci, ktoré my sme zomreli. Jo, máme 20 saplingov! Ja, mám 2 jablka. Ten sem tu čo robí? What? Dáme kot, ved rýchlo mi pasí vodu. Super. To budem sa dlho asi plaviť, čo? Hop, hop, hop. Sa spadol. Toto bude na dlho. Je random. Hop, navýchnem sa. Tak to je najlepšie. Ja sa iba pozriem, koľko už natáčame. 10 minút. Aby som to asi sekol. Počkej. Čo urobíme v dnešnom dieli? Ďalšie. No, Ja chcem spraviť ešte v formičku. dnešnom dieli sme už urobili. Pokacali strom. Ktorý bol Kriplacký strom. Kriplacký strom, ktorý niekto postavil, nechápem. Na čo sa s tým strápol, keď tam mohol dať saplinka? Ja ti nechápem, asi nováčik Minecraftu. Čo si spravil? Ja mám tak málo hliny. Hlina to je dôležitá. Neviete si predstaviť. Kopal tú lavu. No. Ja som dal do kyblu. By som ťa prizabil. Tu by stiekla dole. A že obsidiana by som drigol dole. Tak už som tu. Urobíme si tu väčšiu plošinu. A budeme to robiť zo... Ja sa nemám... Dobre, zober tú vodu. To už nezoberieš, to musíme zastaviť. Nie, to zobereš. Počkaj. Kde sú kyble? Kyble sú plné. Neviem, ako si spravíme ináč zdroj železa. Železo v skyblocku? Do zombíkov. No, možno. Čo robíš? Prečo si to zastavil? Lebo nebudeme cheatovať. A ty učí? Lebo keď zomreš, mala by si zomrieť. Neviem, ako si ten pad prežil. Ale chápeš, ja som mal strašne ja som mal všetci. Ja som mal drevo, ja som mal kolosov, ja som mal sapling, Aha, takže mohli by sme ísť od začiatku. presne. A nemali by sme tu ani strom, ani nič. Sorry. Čo robíš? Toto si skoro zomrel z vinu, jasne. Musíme do ďalšieho videa toto spraviť, aby sme dali preč. Ja chcem... Máš aj sand? Čo? 2 Piesok? Nie, 2, 1. 1. Aha. Polož ho sem. Kde? Nie, sem. No, pekne. Vždy toto vykopím. Ja som si chcel spraviť motičku. Ja mám kosti, mám šíp. Keď som bol dole, mám aj meso. Ale netuším, ako si spravíme zdroj. Ty si to nemal vykopať. Nám tu teraz nedorastie gras. Ups. To vadí. Áno, vadí, lebo si nebudeme zaobstarať farmu na zvieratá. Ježiš, zvieratá sú na nič. No tak ale... Budeme mať aspoň farmu na vít. Ale nemôžeme jesť. Môžeme melóny. No ale normálne meso a tak. A to A vadí. postiel. A čo s postelou? Ako spravíme postiel? No z dreva. Tak postel nemusíme mať. Alebo s pavúkou. No, s pavúkou. Dobre no. Ale by som bol radšej za zvieratka. No, takže. Ja to... Podstav sa ku mne. Podstav sa Počkaj. ku mne. Ja idem rozširovať. Potom. Ale na kameru sa dívaj. Hej. Tu. Nepadni a choď preč. Tak tam sa dívaj. Hore. No. Ešte. Ježíš, nebuď kriplacký. No tak mysleť na ňo, okolo neho. Takže toto by bolo všetko. Marťan. Toto by bolo všetko pre tento... Marťan. Toto by bolo všetko pre tento diel.
A my si do budúceho dielu naťažíme do kobl. Iba kobl. A nepôjš sa ma bachnúť. Mám kobl. Aj hlinu. Aj hlinu mám všetko pri sebe. Naťažíme kobl a budeme, takže čaute.